môže mať aj dvojičky. No, stať sa to môže, ale... Takže aj trojičky, aj štvoričky. Tá šanca je naozaj nízka. Ale nejaká tam je. Ty si nejakej pacientke zaplatil zákrok? A ty žiarliš. Možno vo mne vidí to, čo vo vás nikdy nevidel. Ale nemyslíte si, že vám to prejde len tak. Jedna skriňa navyše nám bude stačiť. Ty sa sem chceš nasťahovať? Myslím, že snúbenci by mohli spolu bývať, nie? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.